Ahojte, moje meno je Beňo. Niektorí z vás už ma poznajú, niektorí ma nepoznajú a niektorí ma poznať ani nechcú. Každopádne, slúbil som vám, že v tomto videu bude jedna moja kamarátka. Koniec koncov nebude jedna, bude ich mnoho. Natočil som totiž koncept, ako môžete vidieť dole, filmy versus realita. Tento projekt je veľmi jednoduchý, natáčal som to asi týždeň, zahŕňa každodenné situácie z dvoch pohľadov a teda, tak ako ich máte možnosť vidieť vo filme a tak ako to v skutočnosti podľa mňa a mojich kamarátok je. To je asi všetko, čo by ste o tomto potrebovali vedieť, pozrite sa a presvedčte sa, dúfam, že sa vám to bude páčiť, tak poďme na to. To bude krásny nový deň. Ježiš, sklapni, už bože môj. Do ryti zase. Takže biele nohavice na pondelok, čierne rifle na útorok, ďalšie čierne na stredu, no samozrejme nemôžem zabudnúť na štvrtok a piatok nesmie chýbať. Výborne, som na seba hrdá. Takže toto si oblečiem na pondelok, počkať, toto, no tak to vôbec. Asi pôjdem v pyžame. Mind the gap between the train and the platform. This is Edgware Road. Dobré ráno, všetci. Dneska sa porozprávame, aký ste mali víkend, všetci. Mali ste na to celé prázdniny. Vy ste úplne nemožní. Ja vás nenechám prejsť. Vy nič neviete. Bedečová! K tabuli! Bedečová! Napíšeme si taký krátky diktátik. Napíš síklorka. Bedečová, ty si zo mňa robíš úplne už dobrý deň. Vybrané slova, 3. trieda na základnej škole. Sadni si. Čiže Donald Trump plus past participle, ešte iná party, áno 9, tu je Malorka, aha. Ja, počkať, ja už tomu asi rozumiem. Čauko Beňo, platí tá káva, o 3:00 by sme mohli vyraziť. No vieš, ja dnes je pondelok a piatok mám test taliančiny, musím sa učiť. Možno na budúce, dobré? Čauko. Ale bože, ja neviem, či sme sa dnes nemali niečo učiť. Taliančina, mal by som si to pozrieť. Pre boha, to sú sračky, kašľam na to. Budem smetier. To si dám na prvú prestávku, to na druhú a potom chleba. Ne, dám si radšej jablko na raňajky. A tak super. Bože, ja som taká dokonalá. Vždy mi to úplne úžasne vyjde. Ja mám ženu! Jednotku, a ty? Ja som dostala 5. Už to je tak neskutočné. Úplne neskutočné. Ahoj, vidíš, máš krásne vlasy. Fakt krásny svetri. Dobre, musíme ísť, čaute. Ahoj! Pre Boha! Vieš, dostala som to. Ahojte, ja som dostala z tej matiky jednotku. Ako to zaujíma? Vieš čo, Paul, jak je možné, že jen tá kráva dostala jednotku a my 3 a 5? Ja nechápem. Bože. Will always
Tak, toto bolo všetko z môjho videa Filmy versus realita. Dúfam, že sa vám to páčilo. Môžete mi dať like alebo dislike. Čo mi ešte môžete dať odber. Môžete mi napísať do komentárov, keď aj vám sa dejú takéto situácie. A myslím, že takto nejako to hovoria tí youtuberi. Každopádne môžete mi dať čo chcete, ja som skromný, mňa všetko poteší. Tak zatiaľ, čaute, čaute.